Takže, ahojte, ja som Hudy a chcel som sa vás spýtať. Mám server. Je to síce hamačí server, takže žiadne cheaty, žiadne hacky, bugy, blbosti tam nie. No tak nejsú, takže chcel som proste povedať, že sme tam zatiaľ dvaja s kamošom. Chceli sme získať nejakých dobrých hráčov, ktorí sa v tom celkom dosť vyznajú. Vedia, ako sa dostať napríklad do Enderu alebo do Netheru, takže takých hráčov by som aj potreboval. Chceli by sme vytvoriť strašne veľkú ríšu, alebo aj sa proste zabaviť. Takže volám fajn hráčov, mám ešte 3 voľné sloty, chcel by som to urobiť v 5. A dúfam, že sa niekto nájde, ten, kto by sa našiel, tak nech ma kontaktuje na Facebooku, Facebook tam napíšem alebo nech mi napíše proste komentár do YouTube channelu. Dúfam, že sa proste niekto z vás nájde a že máte... Takže ešte niečo, je to 1.2.5, aby ste vedeli, je to 1.2.5. Musíte mať stiahnutý hamači, USS Dominiko server má IPčka, to blbosti. A dúfam, že sa niekto z vás proste nájde a že si zahráme, díky. Tak dúfam, že sa vám to video páčilo a že sa niekto napíše. Ahoj!